Kým čakáme na nočných vlkov, jeden klip po slovensky. Je tu strašne veľa ľudí na tieto pomery. Veľa ľudí poznajú mňa a je to, nepoviem, že príjemné, ale som si na to zvyknutý, Slovensko je malá krajina. Ale čo obdivujem na Slovákoch, oni iba časť z nich oslovuje veľmi slušne, citlivo, príjemne. Oni vidia, že robím svoju vec, oni vidia, že filmujem. A jednoducho proste tak povedia pár vet. Je to, čo vždy hovorím o slovenskom dave. Keď vidím slovenský dav, vtedy si poviem, že obdivujem tento národ navždy, lebo slovenský dav zvyčajne niečo, čo považujem za dosť také ťažké, nebezpečné a toto je dobromyselný dav. On je ako dobromyselný od prírody, tak ako dobromyselní sú Slováci. No a teraz ma proste, áno, áno, pekne to je. Iba Putina. Pekne to je, prečo Putina? Môžem aj vás. Aj vás. Putina všetci videli, hej, a tento pán si ho oblekol. Ďakujem.